natáčame, jeden tun začíná, ideme. Lopta, kúkajte na to. Pekný gól. Zatočený ako najebať. Beží po lopte. Víš, že nás má kdo natáčať. Bežím! A gól! A netrafil sa, lebo trochu sa mu vyšmykla a je jak lama. Toto je ten Dilino. Vidíte tu tvár? Škaredu jak hnoj. Modré trenky mu je vidno pekné. Na YouTube, keď ja to tam naschval. Ja to tam vidno. Ja to naschval, keď tie trenky je vidno. A keď to tam dám kokosty, každý keď si to pozrie, sa ti bude smát. Nebude vedieť na nikto, čo je do piče a jebem na to. Ukáž sa mi do tváre. Hajzel obehral ma a dal to vedľa mňa. Jup. Ukážte, kúkajte moja lopta! Kúkajte na to, zobral mi ju! Beží a nedá! A od tyčky gól! Som najlepší futbalista. Najlepší, alebo najšitnejší. Chlapci sa hrajú, tak to natáčajú. Ja nemôžem. Ja! Lopta jedna. Kúkajte na to. Ide na brankára. Ide na to. Jebe mu to. Poďme pohniť aj to sem. Dávaj. Chytil som to. Dobrý brankár. Vynikajúci. Ide na to. Moje paradné tenisky najkové. A jeho tiež. Ide na mňa. Ide. A jebel som mu po nohe. Môj mašinkový bicykel. Zabudel ma obehať. Gól nedá. Len tu matuje. A gól! A to ja čo môže, ja čo môže. To je ten jebo, ktorý nám nautočí furt a bije ma aj v škole, bije ma tam, týra a dám to na YouTube. No poď, to je. Pozor! Gól, ďalší vydal! Zlý brankár som! No natočaj ma. Zdravím vás všetkých! Ideme na nohu! Hráme na gól! Popam nohy! Toto je šitný, on nemí ani hrať. To sa neoplatí ani s tým hrať. Vidíte? Mal šťastie. Tomuto sa hovorí šťastie. To sa nemôže robiť takto. Ale len šťastie. Pozrite, ako nám. Nedaj ma! A pozrite, čo to je za debila. Ani ho nedá, pozrite. Pozrite na to. Taká! On je slepý jak nula. Príspevek! Gól!
takto to nemôže robiť, lebo ja sa potom rozplačem. Vidíte? Ty máš byť bránka a ja som futbol. Tá lopta je normálne kráľovna. FC Barcelona. Normálne s ňou kráľujem. No, pozrite sa na to. Toto už sa nedalo chytiť, lebo to je najlepší futbalista toto. Ja hodím potom ten telefón a hotovo. Nedal gól, no. Tak to sa nemusíte za to smiať. Teraz už si to opravil. Ajde na brankára. Hajzen. Všetko chytil. Pozrite. Tak mu to padalo všetko. Ten daj. No. Však ale však sa nemusíte mi smiať. Ja som ináč dobrý, len toto je debil. Ja budem o tebe hovoriť. Len dobrý. Pekné, jasné? Poďte ako tam, pozrite ako tam. Pozrite. Pozrite ako tam go! Je tam! Daj sem. Koľko je minút?